Vážení zamestnávatelia, v tejto kapitole sa dozviete, ako kontaktovať podporu pre elektronické služby sociálnej poisťovne. Kontaktovať podporu môžete prostredníctvom tzv. Kontaktného formulára, ktorý je dostupný na viacerých miestach aplikácie, aby bol k nemu uľahčený prístup. Po kliknutí na niektorý z odkazov vám bude zobrazený samotný kontaktný formulár. Je potrebné vyplniť všetky povinné položky. Službu, ktorej sa udalosť týka, čo chcete nahlásiť, vyplniť vašu mailovú adresu, na ktorú vám zašleme odpoveď, oblasť, text samotnej požiadavky. Odporúčame vždy identifikovať dokument uvedením jeho čísla, prípadne jednoznačne popísať problém. Pre odoslanie formulára stlačte tlačidlo Odoslať formulár. V čo možno najkratšom čase vám odpovieme.